10. februára Skalickú radnicu navštívili predstavitelia partnerského mesta Uherské hradište. Rokoval s nimi primátor Ľudovít Barát a viceprimátor Peter Pagáč. To stretnutie sa vlastne, keď to môžem tak povedať, nieslo v dvoch rovinách. Tá jedna bola taká hodnotiaca a bilančná. Spolu sme prebrali tie aktivity, ktoré boli náplňou našej vzájomnej spolupráce v minulom roku. A tá druhá rovina bola plánovacia, keď to tak poviem, kedy vlastne sme si povedali tie hlavné aktivity, hlavné akcie, kde by naše mesta mohli spolupracovať. Budú to už klasické aktivity, ktoré boli v minulom roku a chceli by sme doplniť niektoré nové veci pri príležitosti 8. výročia projekt písomnej zmienky o našom meste a poviem pri tejto príležitosti aj to, že Uherské hradište slávi v tomto roku 760. výročie vzniku mesta Uherské hradište. Takže spája nás okrem priateľstva a pomerne blízkej vzdialenosti aj tá história.